uvalíme tú takú ťarhu toho, že už ten počet, ako to vidíme na tom papieri, je zrazu, že strašne veľa. Keď je niečo pozitívne a ide to, tak aj ten dopamín náš, hej, že stúpa a nás to tak aj motivuje, lebo motivácia je emócia v podstate, ktorá je raz vyššie, raz nižšie. Tam nejde ani o to, že pozitívne myslenie alebo nejaké pozitívne frázičky, ale fakt, že nastaviť inak to myslenie, že Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Nový rok, nové ja. Začiatok roka je pre mnohých spojený so zmenou životného štýlu. Dávajú si nejaké predsavzatia, rôzne ciele, chcú sa zmeniť. No po čase tá prvotná eufória, to nadšenie vyprchá a vrátime sa k zabehnutej rutine. Prečo to tak je a ako s tým bojovať, alebo teda čo spraviť preto, aby sme naše novoročné predsavzatia splnili, nám prezradí v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve psychologička platformy ksebe.sk Dominika Boka. Dominika, ahoj. ahoj. Tak keď sa pozrieme na tie novoročné predsavzatia z toho psychologického hľadiska, tak možno, že prečo má človek potrebu začať vždy odznova po tom novom roku, alebo teda prečo je ten nový rok taký nejaký zlom, kedy si povieme, že toto je to obdobie, kedy sa musím zmeniť. Tak z psychologického hľadiska sa to vníma ako taký reset. My sme aj nastavení na to, že je nový rok, tak to, čo bolo, necháme väčšinou za sebou a aj nejaké zlyhania, často si človek potom spätne pozrie na ten rok, teraz aktuálne je, že 2025, možno, že čo mu tak nešlo, čo mu išlo lepšie a začne nový rok, tak si povie nové ja, hej, klasika, je aj celkovo nejaký taký nátlak zo sociálnych sietí, často to tam vidia, alebo nejakí známi kamaráti si to tak nastavia. A je to preto, takže funguje to aj taký, že nový rok ako keby taká, že mentálna čiara sa spraví a náš mozog je aj nastavený vlastne na taký nejaký milník, že už príde niečo nové, tak máme tendenciu aj my niečo chcieť zmeniť. Že vlastne rekapitulujeme možno to, čo sa odohralo, teda keď tam nájdeme niečo, s tým sme neboli spokojní, tak vlastne nový rok je presne ten moment, že dám hrubú čiaru a začínam proste odznova tak, aby som bol spokojný. A možno, že aké faktory alebo čo najviac ovplyvňuje to, či pri tých predsavzatiach vydržíme, či sa nám ich podarí dosiahnuť, alebo sa na ne, nechcem to tak povedať, že vykašleme, ale že teda vrátime sa späť k tomu, čo bolo predtým. Čo toto ovplyvňuje všetko? Tak častokrát je tam rola tej motivácie, že ak je tam zo začiatku tá motivácia, tak samozrejme si nastavíme, ja neviem, že 10-15 nejakých predsavzatí, ale to je častokrát práve ten problém, že je ich strašne veľa a že na seba ako keby, že uvalíme tú takú ťarhu toho, že už ten počet, ako to vidíme na tom papieri, je zrazu, že strašne veľa. Takže taký lepší krok, praktickejšie je práve, že tých akože menej nejakých predsavzatí a potom si to ešte aj rozdeliť. Tak k tomu sa ešte určite dostaneme, k nejakým takým možno, že praktickým typom, ako vlastne to zvládnuť. Keď sa pozrieme ešte na to, že tá motivácia, alebo teda nejaký ten faktor, ktorý nás v danom momente po tom novom roku ženie za tým, aby sme si splnili tie nejaké predsavzatia, alebo možno nazvime to nejaké ciele, tak prečo alebo kedy prichádza nejaký ten moment, keď tú motiváciu strátime? Vieme možno nejako povedať, že toto je presne ten zlom, kedy proste ľudia sa vzdajú a povedia si, že nedávam to, bez ohľadu na to teda, či majú možno tých predsavzatí 10-15 alebo možno len nejaké 2-3. Tak častokrát je to už pri prvej chybe, že už vidia, že nejaké to zlyhanie, tak už začínajú znova klesať, hej, že aj mozog je často tak nastavený, že keď je niečo pozitívne a ide to, tak aj ten dopamín náš, hej, že stúpa a nás to tak aj motivuje, lebo motivácia je emócia v podstate, ktorá je raz vyššie, raz nižšie. Ale častokrát sa stane, že už je nejaké zlyhanie, že to nevidia, neviem, že do týždňa ako si to naplánovali a už to vnímajú ako keby, že zle. Čiže vlastne tam zohráva veľkú rolu aj to, ako vnímame to, či sa nám podarilo niečo alebo jasné, nie. Samozrejme, ako si to reflektujeme vlastne sami pre seba, to je tiež veľmi dôležité, ako sa na to pozeráme a že či o tom rozmýšľame aj tak pozitívne alebo skôr negatívne. Že vlastne ten mozog, on má asi radšej, keď sa nám darí a teda tie výsledky sa dostavia možno rýchlo, v tom prípade máme väčšiu pravdepodobnosť vytrvať pri tých predsavzatiach. Tak je to viac tak? menej áno, napríklad je to aj pri nejakej fyzickej aktivite, že ak beháme a dobehneme do nejakého cieľa, tak ten dopamín vyskočí a ďalej nás to motivuje kvôli tomu, že tomu mozgu a telu sa to páči, lebo sa nám proste
máme taký lepší pocit, hej, že všeobecne zo seba aj nám to urobilo tak akože fajn a tým pádom ten mozog znova to vyhľadáva, že znova to chce, takže aj to drží taký ten drive. A potom zase, keď príde niečo, čo nás sklame, že nedokážeme to, čo sme si stanovili, tak asi teda tam je tá emócia opačná a vlastne potom strácame tú motiváciu. Tak aj dôležitá je tá interpretácia, ako si to povieme, že teraz som zlyhal a že už z toho nič nebude, alebo si to vieme povedať inak, najmä my v KB test pracujeme s tými myšlienkami, ale keď si to povieme, že dobre, tak teraz som zlyhal, ale skúsim to na budúce znova a uvidím, že ako to pôjde. Že je veľmi dôležité, ako si to aj povieme sami pre seba. Čiže tam je taký ten mindset veľmi dôležitý. A môže byť jedným z dôvodov, že tie ciele, ktoré si dávame, alebo teda to, čo chceme dosiahnuť, je často nereálne a tým pádom možno, že ešte rýchlejšie sa vzdáme. Že vlastne máme predstavu, že dosiahneme niečo, ja neviem, mnoho ľudí sa snaží schudnúť na začiatku roka a povie si, že chce schudnúť, ja neviem, 20 kg. Proste 20 kg je pre niekoho naozaj, že nereálne číslo a vlastne potom, keď sa nedarí, tak stráca takú tú chuť pokračovať v tom ďalej. Toto vlastne asi tiež súvisí s tým, čo sme si povedali, že nedarí sa to, tak tým pádom si poviem, že už kašlem na to, nemá to zmysel. Áno, no je to tak, že aj sme zvyknutí ako keby, že na také okamžité odmeny, hej, a že nie na výsledok, tak preto by sme sa mali aj v roku 2026 skôr zamerať na také, že mikroodmeny a nejaké také, že aj mikrociele v podstate to, že ako vravíš, že namiesto toho, že schudnem 10 kg, sa opýtame, že čo viem preto urobiť dnes večer. Že napríklad, ja neviem, že zvykne mať niekto na večeru hamburger s vypražanými hranolkami, tak si dá napríklad len polovicu hamburgera a polovicu hranuliek a doplní to nejakou bielkovinou, že to už vie urobiť v ten večer. Čiže je to už, že začne hneď a nie, že zajtra, od zajtra, hej, klasiky, takže skôr takto. Čiže takými malými postupnými kročikmi možno, že sa skôr na to A určite aj tie také, že malé odmeny, že hoci je to nejaká odmena, ja neviem, že odkladáme, že prečítať nejakú knihu, ktorá sa nám páči, tak si povieme, že keď to teraz zvládnem, tak si môžem za odmenu prečítať 3 strany z knihy, čo odkladám. Alebo že fakt, že nejaké také malé, alebo že teplý nápoj si dám. Že vôbec to nemusí byť nejaká, že veľká odmena, práve že tie malé, že aj mikrocieľ, aj mikroodmeny a nejak to tak kombinovať a vtedy je to viac udržateľné. Tak oklameme trochu ten mozog, nie? Že vlastne si akože povieme, že teraz toto zvládnem, tak sa odmením a ešte viac má taký ten príjemný pocit z toho, že to dokázam. V podstate áno, tak ono aj pri tom, aby to bolo udržateľné, je dôležité mať tú, že motiváciu, emóciu, ale aj zmysel. A my sme veľa hovorili, alebo teda spomínala si motiváciu. A čo pevná vôľa, alebo teda sila vôle a možno nejaká disciplína? Vieme to možno, keď už aj strátime tú motiváciu, tak vieme to možno nejak oklamať tou disciplínou? Alebo toto je zase otázka toho mindsetu? Aj tohto, ale ja by som povedala, že aj osobnosti a temperamentu, že niekto má takú pevnejšiu fakt, že vôľu, že keď si povie, že tak odteraz to tak bude a vie to udržať napriek aj prekážkam alebo presne aj to myslenie vie zmeniť a niekto má takú slabšiu vôľu, hej, že viac ho ovplyvní to okolie a to je tiež veľmi dôležité, že v akom okolí sme a aké máme vlastne to prostredie, či nás tí ostatní ľudia podporujú alebo nás ešte viac zhadzujú a my potrebujeme do toho ešte viac energie dať a to nám zároveň uberá tú energiu z tých našich cieľov, ktoré sme si nastavili. Tak tým pádom vlastne môžeme povedať, že ak sme v zlom prostredí, tak nemôžem za to ja, ale môže za to moje okolie. Hej? Tak nie tak úplne, ale je to veľmi dôležitý faktor, či nás aj podporujú. Aké ešte veci? Alebo teda čo všetko vlastne môže? Teda povedali sme si, že motivácia, možno nejaké prostredie, tým pádom je väčšia pravdepodobnosť napríklad, že ako máme nejakú, vymýšľam si teraz, ale že dám nejaký okruh blízkych ľudí, s ktorými možno nejakí kamoši, si dáme nejaký rovnaký cieľ a budeme robiť presne to isté, snažiť sa dosiahnuť ten cieľ spoločne, je tam väčšia pravdepodobnosť, že sa nám to podarí? Ja si myslím, že áno, napríklad aj keď sú nejaké, že tie skupiny alebo nejaké aplikácie, ktoré ľudia používajú, že napríklad idú behať z rovnakého cieľa, alebo minimálne aj s kamarátmi sa viete dohodnúť aj na diaľku, že dobre ráno vstaneme, neviem, že o 7 alebo aj skôr a že pôjdeme
behať, ja neviem, na 20 minút. Lebo vždy je lepšie si to povedať, že pôjdem behať na 20 minút, akože ubehnem 3 kilometre, lebo každý má iné tempo, ale tých 20 minút proste zvládne, či už to budú 2 kilometre, 3 alebo 5. Ale určite je tam taká podpora, že si napíšu potom, že super, že zvládol som to a také tie povzbudzovacie vetičky a je to lepšie ako keď sám. Ale tak niekto zvláda aj sám, no to je zase... Zase sme pri tej sile mysle a teda tej vôli. Poďme úplne tak to rozobrať, že nastavíme si nejaké teda predsavzatie, že chceme vlastne niečo v tom našom správaní alebo teda v tom novom roku chceme niečo zmeniť. A čo všetko teda zohráva rolu? Spomínali sme motiváciu, disciplínu, nejaké osobnostné charakteristiky. Kto má väčšiu pravdepodobnosť, alebo teda čo všetko z tých osobnostných charakteristík je také dôležité pri tom dosiahnutí tých cieľov alebo teda splnení tých predsavzatí? Tak určite aj možno to, že čo sme zažili, že predtým, že už keď sme si niečo raz stanovili a vyšlo nám to, tak tiež nás to viac motivuje, že som to zvládol vtedy, tak určite to zvládneme aj vtedy. Určite aj to, ako si tie myšlienky vyložíme, hej, ako som to už spomínala. Kvôli tomu, že tam nejde ani o to, že pozitívne myslenie alebo nejaké pozitívne frázičky, ale fakt, že nastaviť inak to myslenie, že si to povieme, že nezvládla som to teraz úplne na 100%, ale skúsim to znova, hoci o 10 to bude lepšie. Ono napríklad, aj keď si niekto stanoví, že chce čítať knihy, tak si to je reálnejšie, ako si povedať, že za mesiac prečítam celú túto knihu, si povedať, že každý deň prečítam aspoň 3 strany. Že zase teda tie menšie nejaké ciele, dostať sa k tomu, že v podstate nenastavovať si tie predsavzatia možno také naozaj, že veľké, náročné, často teda nereálne, ale zamerať sa možno na nejaké konkrétne menšie kroky. Alebo aj pri tom chudnutí je to vlastne také, že motivácia tam nejaká je, že napríklad chcem lepšie vyzerať v plavkách v lete, hej, ale je tam dôležitá aj tá emócia, ktorá sa s tým nesie. A zároveň aj vidieť v tom nejaký že zmysel, že nie len, že schudnem 10 kg a už keď schudnem 10 kg, tak čo ďalej, hej, väčšinou sa tí ľudia vrátia naspäť k tým nezdravým návykom, ktoré mali, ale oni potrebujú to zmeniť, takže vidia v tom zmysel, že napríklad budú zdravší, budú mať lepšie výsledky, budú viac napríklad zvládať, hej, takže určite aj s tým zmyslom to kombinovať. Čiže vlastne uvedomiť si možno to, že aké benefity pre mňa budem mať, keď budem robiť tie lepšie rozhodnutia. Áno. Keď teda už sme naznačili, že vlastne nejaké konkrétne kroky, ako sa k tomu dostať, mne ešte napadlo, že vlastne či si vieme vytvoriť, ty si spomínala také nejaké mikro ciele, mikro krôčiky, ktorými sa vieme k tomu dostať, tak myslíš, že vlastne nastavenie si takýchto nejakých maličkých cieľov alebo takých nemaličkých, menších proste, že takých reálnejších, nás nejakým spôsobom dokáže nastaviť tak, že vlastne vytvoríme si taký návyk, ako keby, a že vlastne si zvykneme na také tie každodenné nejaké aktivity alebo nejaké kroky menšie a takýto návyk nás vlastne tým pádom dostane k tomu vytúženému cieľu, že vlastne tak je to aj o tom? určite vytvorenie toho návyku je taký reálnejší cieľ k tomu, že sa dostať k tomu veľkému cieľu. V podstate, ale hovorím, že častokrát tam zohrávajú veľkú rolu aj tie emócie, lebo myšlienka nám ovplyvňuje emóciu a emócia nám ovplyvňuje správanie. A to je tiež odmeňované častokrát niečím takým, čo si vieme sami nastaviť. Takže presne, že vy si kľudne môžete dať aj, že 5 predsavzatí, dajme tomu, že väčších, ale že rozdielte si tých 5 každé aspoň na 3 tie menšie. Že aby... Takže keď si to tak zhrnieme, také najzákladnejšie odporúčanie, čo mi z tohto vyplýva, alebo teda nejaké také praktické veci, čo si posluchači môžu vlastne odniesť pri tých novoročných predsavzatiach, je, že nastaviť si menšie ciele a možno nedávať si nejaké veľké počty tých predsavzatí, proste zostať možno pri nejakých 2, 3, možno že 5, ako si povedala. A teda postupne sa k ním dopracovať. Že neočakávať nereálne výsledky okamžite, ale teda nejakým spôsobom takto oklamať. Určite si nedaj aj, že veľa vecí naraz, tak ako, že niekto si dá, že chce aj schudnúť, aj prestať fajčiť, aj prestať piť alkohol a že všetko, že naraz, lebo aj to vytvorí pre telo extrémny stres, lebo on je na to zvyknutý, že na tú dávku nikotínu alebo nejakých stravovacích návykov, preto je dôležité ísť na to tak, že postupne, ako hovorím. A že vždy je najlepšie si povedať, čo ja viem, že začnem už nejako dneska večer, hej. A keď tá motivácia opadne,
čo robiť. Vieš, často sa to podľa mňa stáva, že proste po tých 2-3 týždňoch je to také, že naozaj môže prísť takéto prvé kritické obdobie, že proste už sa mi niečo nepodarilo a už teda nemám zmysel alebo nevidím zmysel v tom pokračovať ďalej. Tá eufória, ako som hovorila v úvode, že vlastne opadne. Tak čo robiť v takom prípade tak potom? ono, návrat k starému správaniu nie je zlyhanie, ale je to tiež súčasť nejakej že zmeny. A vieme si položiť ako keby, že také 3 základné otázky, že čo sa presne stalo, čo ma oslabilo a čo môžem na budúce urobiť aspoň o 1% lepšie. Čiže taká reflexia toho, že čo sa stalo, kde prišlo to oslabenie, či bol, neviem, že ťažký týždeň v práci a už sme nemali napríklad energiu cvičiť, ale že napríklad vieme to urobiť, že budúci týždeň inak. Ja neviem, že keď sme si všimli, že večer už ako keby nemáme toľko energie, tak napríklad vstanem skôr a aspoň sa natiahnem. Ono tiež je taký nereálny cieľ, že budem cvičiť, ja neviem, že hodinu denne. Že skúsme 15 minút, 20 a postupne pridať, alebo niektorý deň viac, niektorý menej, ale vždy je lepšie aspoň niečo, ako úplne nič. Lebo presne ako spomína, že zo začiatku príde aj taký ten drive, že super, idem do toho, prvé 3 dni cvičím hodinu, úplne sa vyčerpám. A potom už nemám toľko energie, hej, tie ostatné dni a viac ma to ako keby od toho odtrhne, že som sa necítila úplne dobre. Takže... Čiže ale keď príde nejaký takýto pocit alebo teda takýto moment, tak nestrácať tú nádej a teda nejakým spôsobom si možno zase v hlave nejak povedať, že proste nevadí, ideme ďalej a nájsť nejaký ten prienik v tom, že teda povedaj čo sa si, dá že robiť. áno, že zvládla som to tie 3 dni, ale všimla som si, že mám málo energie, tak to upravím, že nebudem cvičiť tých 60 minút, ale budem napríklad hoci len 20. Hej. Super. A možno, že zase sa vraciame aj k tomu, že to prostredie, v ktorom sme, že pokiaľ teda naozaj, ako si hovorila, že ťažký týždeň v práci, alebo možno, že aj doma je to také nejaké komplikovanejšie, že proste riešia sa nejaké súkromné záležitosti a naozaj to toho človeka vyčerpá, tak zase treba na to pozerať aj tak, že to tu nebude stále, že sa to napraví a vlastne potom je tam tá možnosť, že sa vrátiť k tomu novému zdravému ja. Aj to, aké ciele si my dávame, tak asi ovplyvňuje to, že či sa nám ich podarí splniť alebo nie. Tak možno, že aké chyby robia ľudia pri tom, keď si plánujú tieto predsavzatia alebo teda tieto ciele. Že povedzme, že my už sme načrtli teda, že môžu byť nejaké nereálne, môžu to byť nejaké obrovské ciele, ale teda to asi nie sú všetky chyby. Že predpokladám, že čo ešte ďalšie, že ešte niečo určite robíme zle. Hej, no tak jasné, že keď je ich veľa, tak je to potom aj taký, že nátlak, ale možno aj keď že zvolíme nejaké nevhodné obdobie toho, že my sa potrebujeme aj pozrieť napríklad fakt, aký sme mali rok predtým a nájsť možno, že čo bolo lepšie, čo bolo pre nás ťažšie a nejak to aj tomu prispôsobiš nejakému takému obdobiu. A určite tiež sa nefixovať na to, že začnem od pondelka alebo od 1. v mesiaci, ale skôr tak, že presne ako som spomínala, že čo už viem urobiť dnes. Že sa na to pozrieť tak, že začať fakt si to nastaviť s tým, ja neviem, že 10-20% dám do toho na začiatok a potom postupne pridávam. Lebo hej, to je najhoršie, že už vidíme fakt, že je toho veľa, že sme si nastavili tých cieľov alebo predsavzatí, že plný papier a potom je to sklamanie a viac nás to akože demotivuje. Ako motivuje. A tá demotivácia, to je presne to. Potom sa tak točíme podľa mňa v kruhu, nie? Že vlastne už strácaš aj tú motiváciu, aj tú chuť, aj všetko a vlastne tam už potom áno, lebo sa sa pozriem, hej, že koľko toho znova nevyšlo, tak je to potom, že už ťažšie hľadať pozitíva. Tak poďme si takto ešte na záver povedať, že vlastne čo všetko vieme spraviť preto, aby sme zvýšili tú šancu, že tie predsavzatia splníme. My už sme niečo naznačili, alebo teda už sme niečo spomenuli, ale teda keby sme to chceli tak zhrnúť a všetko to tak zosumarizovať, tak čo robiť, aby sme ich dosiahli? Hej, tak je dôležité znova akože menšie ciele, odmeny, naplánovať aj napríklad zlé dni, že určite rátaj s tým, že prídu aj nejaké dni, že že nebudem mať energiu, hej, že tak si vtedy poviem, ja neviem, že hoci sa len natiahnem fakt tých 10 minút nejaký stretching, že nemusí to byť nejaké silové cvičenie, ani nejaký beh, alebo veľa ľudí aj chodia, že krokujú, hej, že majú buď prechádzku alebo pas,
Takže niečo to, nečakať na ideálny pondelok alebo nový rok, hej, lebo zmena nezačína za dátumom, ale jedným opakovateľným krokom, takže to, že niečo opakujeme, je tiež niečo, čo nás v tom udržiava a sledovať pokrok a nie dokonalosť, hej, že aby sme si všimli, že sme sa niekam aspoň posunuli, to je ten taký, že malý krôčik a nemusí to byť, že úplne, že niečo veľké. Ono sa hovorí, že koľko 29 dní, tuším, trvá, kým si človek vytvorí nejaký ten návyk, že už potom vlastne to berie ako samozrejmosť a rutinu, že vlastne možno vydržať ten prvý ale mesiac. štúdie, ktoré to že aj vyvracajú, že to vraj tak nie je, takže sú rôzne ako keby, že názory, ale určite je dobre, že skúsiť, že to niekde do tej svojej rutiny dať a uvidí človek sám, že aj čo mu vyhovuje, aj čo nevyhovuje. Aby sa na to ľudia pozreli aj tak, že nejak si to nastavím na začiatku, ale neznamená, že si to neviem nejako upraviť podľa toho, hej, že čo mi vyhovuje a čo nie. Jasné. A ešte možno dôležité, a to sme veľmi málo podľa mňa spomínali, ale tie sociálne siete, ty si to tak načrtla v úvode, a tie sociálne siete sú podľa mňa akože v tomto tiež jeden taký faktor, ktorý vie podľa mňa človeka veľmi demotivovať. Neviem teda, čo si o tom myslíš, ale akože tam tiež asi vidíme a teraz hlavne na začiatku roka tam podľa mňa bolo kvantum informácií o tom, ako si všetci robia nejaké vision boardy a nastavujú si tam nejaké ciele a robia predsavzatia a všetko možné a vlastne potom dokumentujú, ale na tie sociálne siete predpokladám, že asi len tie pozitívne výsledky, vieš, že vlastne tam sa často stretneme iba s tým, že sa im niečo podarilo. Ako sa možno na toto pozeráš? Že... Tak závisí aj, že čo sledujeme. Tak najlepšie mať silnú vôľu aj v tom, že odsledovať profily, ktoré nám robia napríklad, že zle a uvedomiť si, hej, že proste častokrát sú tam presne ako vraví, že ľudia, že tam dávajú len to pozitívne. Sú aj akože takí, ktorí dávajú aj tie pády, alebo aj, že čo je tam horšie. Tak nejak to vyfiltrovať, hej, že sledovať. Ale presne ako aj vravíš, tie vision boardy sú v tom napríklad, v čom to klesne, je, že presne, že dám si, že 2026 by som chcela ísť na dovolenku, dáme to, že na Bali, hej. Ale tak viem, že pravdepodobne sa to nebude dať, hej, lebo je to dosť taký akože cieľ, ale môžem si povedať, že chcem vidieť niečo pekné, niečo krásne z prírody, ale to viem vidieť napríklad aj tu niekde blízko. Ale že ten cieľ, že si upravíš, hej, že chceš vidieť niečo pekné, alebo nejaký nový kúsok, ja neviem, niečoho, že prírody, alebo tak. A nemusí to byť zrovna, že takáto luxusná dovolenka, ale že zároveň si to splníš, lebo aj tam väčšinou ľudia idú s tým, že chcú vidieť niečo pekné, hej. No a sociálne siete, ako hovorím, hej, že vyfiltrovať, že to je dôležité. No a asi si aj tak vedia všimnúť, že toto mi skôr ubližuje, ako mi to dáva, hej. Ale je veľa aj takých profilov, ktoré práve že motivujú aj v tom dobrom, alebo aj vysvetľujú, že aké postupovať, hej, kroky a... Presne pre takéto prípady tu aspoň máme teda ľudí ako ty a ľudí na ksebe.sk, ktorí teda nám s týmto pomôžu a teda ja verím, že aj takéto nejaké stručné zhrnutie alebo teda nejaké informovanie o tom, že čo robiť a nestrácať tú nádej, že vlastne predsa len to nové ja môže prísť aj v júni, nemusí to byť v januári, tak ja teda verím, že sme ľudí trošku motivovali a že sme im ukázali, že naozaj to nie je stratené hneď takto na začiatku roka a aj keď ten nejaký možno prvotný, to nadšenie prvotné vyprchá, tak vlastne sa stále vedia k tomu vrátiť a tie nové návyky alebo tie zvyky zdravé si proste vedia vybudovať aj v priebehu roka. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.